Zdravím vás, takže ešte raz chcem zopakovať. Vlastne už mám 2 grafitové platničky, takže uvidíte, ako to reaguje s hrubšou vrstvou grafitu vlastne. No a vlastne tu pri magnetickom motore bude treba vytvoriť systém tienenia, pretože ináč to nepôjde. Takže zopakujeme si toto ešte. Je tam nalepený už pyrolitický grafit na tom jednom preklapacom zariadení, čiže odpudzovanie funguje, ako vidíte, aj príťah. Ešte raz. Vidíte, odpudzovanie funguje bez problémov. Príťah je, ale je slabý ten príťah. Slabne po použití grafitu, čiže diamagnetika. Ďalej tu dáme jednu teraz grafitovú doštičku. Ten odpud je tu stále, odpudzovanie, vidíte. No a príťah máme, ale je už veľmi slabý. Dobre, teraz tu dáme 2 grafitové platničky. Aby ste videli, odpudzovanie funguje v rovnakej sile v podstate. Možno, že trošku zoslabilo, možno, lebo už je to aj vzdialenosť, samozrejme, ale odpudzovanie funguje a príťah je už absolútne minimálny pri 2 grafitových platničkách. Takže bude treba vytvoriť určitý systém toho tienenia, aby to bolo efektívne. No a vlastne takto nejak sa odhalujú tie tajomstvá tých magnetických polí a posúvam sa vlastne v tom odhalovaní tej stavby magnetického motora. Mal by sa tým zaoberať nejaké výskumné ústavy, pretože si myslím, že život ľudí by sa zjednodušil potom. Vlastne po zostrojení a skutočnom postavení takéhoto magnetického motora znížili by sa náklady na život a vlastne ľudia by boli slobodnejší. No a vlastne energetika by zaznamenala určite nárast v tom, že by netrebalo toľko platiť. Samozrejme, museli by sa riešiť ďalšie veci ohľadne zamestnanosti v energetike a tak ďalej, ale rozvinul by sa aj ďalej aj elektromobilita by sa rozvinula, no a všetko s tým spojené. Čiže ten magnetický motor by veľmi pomohol, keby sa postavil, keby sa zrealizoval. No ja pomaličky postupujem a uvidím, až kde dospejem. Dostal som teraz jednu ponuku aj s docentom Kaňuchom od jednej firmy, že by sme mohli spolupracovať s nimi na postavení magnetického motora, alebo teda magnetického generátora kinetickej energie. No a uvidíme, ako to bude. V januári by sme sa mali s nimi stretnúť a prejednať určité veci, takže asi toľko. No a ak budem mať niečo nové, tak sa zase ozvem. Majte sa. Dovidenia.